Milí bratia, milé sestry, všetci proroci starej zmluvy predstavujú prichádzajúceho spasiteľa tak, aby ho ľudia, ktorí ho uvidia, spoznali, aby v neho uverili, aby ho nasledovali. Prorok Izaiáš vo svojej 42. kapitole píše: Nebude kričať, nezvýši hlas, ani dá mu znieť na ulici. Trstinu nalomenú nedolomí a tlejúci knôt neuhasí. Opravdové právo verne prinášať bude. To je on, prichádzajúci Boží syn, ktorý prišiel na našu záchranu. Možno sa aj vy niekedy cítite ako taká nalomená trstina pod ťarchami svojich starostí, životných problémov, či vás trápi choroba vás, či vašich najbližších. Možno aj vo vás je taký tlejúci knôt, kedysi možno živej viery. A cítite sa ako neschopný nejakej úprimnej lásky, úprimnej služby voči svojim blížnym a možno aj voči tým najbližším, ktorých máte vôkol seba. Ale práve narodený Ježiš prichádza aj k nám. Prichádza do našich srdc. On nebude kričať na uliciach, neprichádza v žiadnom hluku, ktorý je vôkol nás, ale prichádza v tichu. Prichádza v tichu do našich srdc. On nás chce zachrániť a všetky naše starosti a problémy vziať na seba. A tak, bratia a sestry, radujme sa z toho, že tie Božie zasľúbenia sa stávajú pravdou, stávajú sa realitou aj v tých našich životoch. Nebude kričať, ale bude hovoriť do našich srdc. Tak si na tie naše vianočné sviatky a počas nich, v tom tichu, pri stole s najbližšími, možno zanúťme známu tichú noc a v tichu sa pred stolovaním pomodlíme. Aby sme ten Boží hlas po tom predvianočnom strese počuli, aby sme ho prijali a ho nasledovali. Všetkým vám prajem milosti plné prežitie narodenia Spasiteľa sveta, Mesiáša Ježiša. Amen.